OK, takže ja som Ajo a zdravím ťa pri príručke malého zatvoreníka. Čítam ti deň číslo 138, to znamená 5.12.2023, útorok. V piči som. Volal som za advokátkou a čo mi povedala? Nálada na hovno, ja keby som spadol do žumpy. Povedala mi, že mi došli spisy, ale nevedela, kedy mám termín. Tak som jej musel volať o 15 minút, jak to popozerala, z čoho som bol už v piči, že to odrazu nevedela, tak mi povedala, že termín bude mať až v januári. Povedala mi 3 dátumy. Bojím sa toho, že to sú 3 termíny, ale povedala, že to len oni si môžu vybrať, ktorý deň to bude. Mal by to byť len jeden deň, každopádne. Ale maximálne sa bojím, že budem mať 3 termíny. O to viac, keď viem, že môžu ísť po sebe. Povedala mi 10.1., 12.1. a 19.1. A že sa majú dohodnúť, v ktorý deň to bude. Pýtala sa ma, že či chcem, aby prišla na súd. Jak som toto počul, to je, keby mi zajebala. Povedala, že keď chcem, aby prišla na súd, tak to bude stať extra. Tak ona zobrala 2500 eur a nepríde ani na súd. To nie, že nepríde za mnou, aby si so mnou pohovorila, ale ona nepríde ani na súd. Pýtala sa ma, či sa mi pozdáva ten štátny advokát. Aby prišiel len on. Ona mu povie, aké otázky mi má povedať a potom budú nejak spolupracovať. Z toho som strašne v piči. Ona sa ma pýtala, že či so mnou už štátny advokát pisoval môj životopis. Rovnakú otázku mi dala, aj keď som s ňou volal prvýkrát. Zatiaľ mi to príde, že nič nespravila. Ešte ani nič nespraví, lebo ani nepríde na súd. To sú pre ňu také easy money, že koniec. Zajtra musím nejak zavolať mame a povedať jej, aby jej už nedávala peniaze. Radšej nech zaplatí štátnemu advokátovi. Tak bude mať väčšiu šancu, aj väčší kľud. Ona mi povedala, že za to, čo som ja spravil, je minimum 2 roky. Ty vole, minimum. Ale povedala mi, že mám šancu na podmienku, lebo v januári tu budem pol roka a drogy som odovzdal polícii, takže to berú ako spoluprácu. Pýtal som sa, že akú mám šancu a povedala mi, že veľkú šancu nemám, ale šanca tam je. Toto, jak som počul, ma išlo odjebať. Presne kvôli tomu som nepodpísal ten papier, keď mi ho poslala prvýkrát. Strašne som kvôli tomu teraz vytočený. No normálne som z toho v piči. Neviem ani, čo mám písať. Už dlho sa mi tak ťažko nepísalo. Keď si predstavím, že minimum sú 2 roky a že to môžem dostať ešte viac, tak ma asi odjebe. Stačí, že dostanem 2 roky a 1 deň a čau podmienka. Dosť pochybujem, že prokurátor pre mňa bude chcieť čím menej. Obzvlášť, keď je z Aurichu. To som sa jej aj zabudol opýtať, že či moje spisy prišli z Amtsgericht alebo Landgericht. Ja som v piči z toho, jak klamala mamu. Najprv jej hovorila, že hneď jak podpíšem papier, tak príde za mnou pohovoriť. Jak som podpísal, tak jej povedala, že nepríde a teraz som už dostal papiere a aj tak nepríde a dokonca ešte ani nepríde na súd. Ja som to tak vedel, ale mama jej už musela dopredu zaplatiť peniaze. Som strašne vytočený. Dúfam, že zaspím. Dúfam, že sa mi zajtra podarí volať s mamou a že sa dovolám štátnemu advokátovi.
Čítam deň číslo 139, to znamená 6.12.2023, streda. Dneska masaker. Dneska sa toho toľko stalo, že nechápem. Ráno som bol taký bez nálady, ale potom o 10:00 sa mi podarilo volať mame. Bol som dosť nervózny, tak som na ňu trochu kričal, ale potom som jej vysvetlil prečo. Ona všetko verí advokátke a ona mamu klame. Teda aspoň podľa mňa. Povedal som jej, aby radšej dala peniaze štátnemu advokátovi. Tak či tak príde na termín on, tak aspoň nech pracuje dobre, keď už to stojí všetko na ňom. Potom som volal aj jemu a povedal mi jednu potešujúcu správu. Povedal, že mám veľkú šancu, že pôjdem domov po súde. To mi spadol kameň zo srdca. Plus mi povedal, že budem mať súd v Amtsgericht. To znamená malý súd. Z malého súdu je oveľa väčšia šanca, že pôjdem po súde domov ako z Landgericht. Povedal, že nie je sudca, že mi to nemôže povedať na 100%, že pôjdem domov, ale povedal, že mám dobrú šancu. Z dátumov mal na výber 12.1. a 19.1. Tak dúfam, že to bude 12. To je v piatok. A 19. je tiež v piatok. Tak dúfam, že mi nepokazia víkend. Povedal mi, že za mnou príde, ale až v januári. V decembri nemá čas, čo chápem, lebo je strašne veľa termínov a potom ide určite na sviatky niekde na dovolenku. Po tých telefonátoch som bol oveľa kľudnejší. Lenže potom ma zase najebali. Povedali nám, že keď nás zamknú 12:30, tak nás odomknú až zajtra. Dosť kokotina, ale tak nespravíme nič. Rýchlo som navaril s Talianom a potom sme mali asi nejakú pol hodinku. Ešte ohľadom toho Taliana, tak jeho minulý týždeň pustili. Už je v Taliansku, mi písal, že je doma. Chodili sme tu po chodbe a jak sme boli pri Jakobových dverách, tak otvoril dvere a povedal, že čo je jeho život, že prečo ho rovno nezabijeme. Nikto z nás nechápal. Mysleli sme, že si robí piču. Tak sme išli ďalej. To bolo asi 15 minút predtým, než nás zamkli. Potom asi 15 minút na to, čo to povedal, nám išiel všetkým na chodbe dávať ruku a všetkým povedal, že ďakuje, že mu organizujeme vraždu a že ho chceme zabiť. Všetkým, čo boli na chodbe, toto povedal a podával ruky. Mne to povedal jak poslednému a zavrel sa. Takže, čo sa týka Jakoba, Jakob je stále, lebo zase tam je naspäť, mi hovoril Giovanni, Jakob je narkoman. A on bere veľa heroínu. No a keď ho zavreli, tak automaticky človek má detox, ale oni mu dávajú metadón. No a jak čas ide, to trvá pol roka, jak čas ide, tak oni vlastne mu tú dávku znižujú, toho metadónu. No a čím nižšiu mal dávku metadónu, tak tým horšie, aké by na tom bola jeho psychika. No a toto sa dialo v čase, kedy už nemal, sa mi zdá, že metadón, asi druhý alebo tretí týždeň nemal metadón a toto sa stalo. On potom si aj rezal ruky, neviem, či sa chcel aj obesiť, ale zdá sa mi, že hej, lebo jeho potom presunuli na sekciu D2, nie D3, na D3 ho presunuli a tam sú tí prijebaní úplne, čo to proste nemajú v hlave v poriadku. Ja si to pamätám a bolo to akože zvláštne. Však nikto z nás mu nič nerobil,
to bola čisto len paranoja v hlave, že sa mu všetci smejú, no však jasne, že sa ti budú smiať, keď proste ideš vonku, plačeš a hovoríš všetkým, že ťa chcú zabiť, no však to čo on čakal, akože, že sa mu nebudú smiať, že ho budú ľutovať, však čo mu jebe. Začal vrieskať, plakať a buchať si hlavu o okno. Potom otvoril dvere, došiel tam Soros, to je ako jeden spoluväzeň, a išiel ho tam zachraňovať. Jakob tam celý čas plakal a Giovanni sa celý čas smial a hovoril, že nemá metadón. Na 100% len zhoršoval jeho situáciu. Mne bolo tiež celkom smiešno. Asi by nemalo byť, ale jak mu prejebalo masaker. Prvýkrát vidím, že by niekomu prejebalo takto z drog. Pritom je to len 2 týždne, čo neberie metadón a hneď sa zrútil. Potom došla psychologička a už som len videl, jak ho berie a má zaslzené oči. Myslím, že teraz mu dajú Xanax. Jak nás zamkli, tak sme sa z toho smiali neskutočne. On má 40 rokov a toto robí. Ale už pred 2 týždňami sa ma tu pýtal takú kokotinu, že či ho tu chce niekto zabiť. A keď nie, takže na druhej sekcii. Úplne mu prejebalo na hlavu. Potom sa už nič také nedialo. A to ani nedostal veľa. On dostal, sa mi zdá, že len rok a pol, aj to, že skoro hneď po súde išiel na terapiu, že on ani nebol tak veľa vo väzbe, len mu proste jebalo z tých drog a Giovanni, ako kvôli tomu sa mu smial, lebo Giovanni nemá rád feťakov a keď sa nejaká taká troska pred ním zosype, čo plače kvôli tomu, že nemá metadón, tak Giovanni mu to ako bolo maximálne smiešné, no a on mi tak hovoril, že keby bolo na ňom, takže by feťakov postrieľal, no ale není na ňom, takže no a evidentne sa Jakub neponaučil, lebo Giovanni tam ešte stále je a povedal mi, že Jakub tam prišiel znova a že teraz mu dali prácu vonku, že šoferuje traktor, no ako takú kosačku. No a zase to je o tom istom. Čiže on sa proste nezmení, no. Do basy sa asi príde vyplakať a potom vyjde vonku, pôjde na stanicu, tam si kúpi fajné fety, nafetuje sa a za pol roka ide naspäť a to je kolobeh. Ja som si zo začiatku tiež myslel, že Jakob je v pohode. On není ako taký, že zlý človek, že ojebe ťa, alebo že ti bude robiť napriek, to nie, no ale proste drogy mu skurvili život, no čo tu budem. Ale drogy, myslím, heroín. Čítam deň číslo 140, to znamená 7.12.2023, štvrtok. Dneska som kecal s Jakobom, čo s ním je a povedal mi, že už lepšie, ale že si myslel, že keď sa tu niekto na chodbe smeje, takže sa smejú z neho. Alebo že sa smejú jemu. Povedal som mu, že ho tu nikto nechce zbiť, ani na inej sekcii, a že nikto sa mu tu predtým nesmial, jedine sa mu tu smejú teraz kvôli tomu, že plakal. Volal som aj advokátke, lebo za mnou bola sociálna pracovníčka s tým, že písala sudcovi o tom, že chcem volať mame s prekladateľom. Povedala mi, že sudca povedal, aby som si prekladateľa zaplatil sám. Dalo sa to čakať. Sama sa čudovala a povedala, že normálne to platia oni, ale nech skúsim zavolať advokátke a možno sa jej to podarí stiahnuť, aby mi to platili oni a mohli volať odtiaľ. No a kvôli tomu som volal advokátke. Povedala, že také veci si musím platiť sám, vtedy som sa vytočil
A povedal som jej, jak to je možné, že sociálna pracovníčka mi hovorila, že to je normálne, že v pohode to môže môj advokát vybaviť. Na to mi povedala, že OK, nech si napíšem žiadosť a ona to posunie. Evidentne stačilo len zvýšiť hlas. Potom mi ešte hovorila, že volala s tým advokátom, akože štátnym, a že si tiež myslí, že pôjdem na podmienku. Povedala mi vlastne len to, čo som už od neho vedel. Potom sa stala ešte jedna veľká vec. Prišli mi už papiere zo súdu. Ešte neviem, čo tam presne píše, lebo všetko je v nemčine, ale z toho, čo som prečítal, viem, že som mal 1234 tabletiek. Potom tam písalo ešte niečo o mojich listoch, ale myslel som, že to bude mať oveľa viac strán. Má to asi 6 strán. Hlavné je, že tam píše Amtsgericht Leer. Zajtra to dám prečítať niekomu, kto má mozog a vie po nemecky a anglicky, aby mi to preložil. V tom období ja som mal strašné nervy na tú advokátku, hlavne kvôli tomu, že neprišla na súd. Ja som si čisto myslel, lebo toto mi dopredu hovoril Giovanni. Presne, jak som nepodpisoval ten papier, toto mi dopredu hovoril Giovanni, že ona nepríde. Že to zbytočne vyhadzujem peniaze, že a ešte keď mama jej už zaplatila, ja normálne, ešte ak som počúval z každej strany, že toho ojebal právnik. A ja som od nej počul, že najprv, že príde, potom nepríde, potom už ani pred súdom nepríde, potom už ani na súd nepríde, no klamstvo, no nechápal som tomu proste. Bol to čistý masaker. Jedno šťastie, že to nakoniec dopadlo dobre. Jedno šťastie. Ale fakt neskutočne som mal nervy na tú advokátku. Bol som maximálne nervózny, lebo v hlave som mal jedine to, že však ona ťaha od mami len peniaze. A bohužiaľ sa to deje. Bohužiaľ sa to deje. Bohužiaľ. Nezažil som to len ja, zažili to veľa ďalších ľudí, čo platili a advokáti na súde ani nevedeli, že za čo ich vlastne súdia. Čiže je to zvláštne, no. Na ktorí to proste berú tak už jak kusovku, jak číslo. Proste toho odsúdia, ide ďalší a proste nemajú k tomu taký ten osobný vzťah. A preto sú právnici a právnici. Sú dobrí, zlí. OK, takže ja ti ďakujem za to, že si to vypočul až do konca. Môžeš ma podporiť lajkom, komentom a zapni si sledovanie, aby ti neunikla žiadna ďalšia epizóda.